Proglas vnímame ako prvú slovanskú poému. Samotná kompozícia je jedným z najstarších písomných diel v slovanskej literatúre. Všetci, ktorí ho od 13. storočia prepisovali, ho pripisujú svätému Konštantínovi Cyrilovi. Kľúčovou témou proglasu je dar, ktorý sme dostali od Boha, a to sú písmená, Bohom zjavené písmená. Dizajn písmena S pôsobí ako moderný grafický znak, ako piktogram človeka. A čo ak doň ukryl nejaký odkaz? Označením slovo Konštantín nahradil v evanjeliu grécky výraz logos. Slovania sú národmi slova. Slyšíte nyní od svojego uma. Slyšíte slovensk, národ vysí. Slyšíte slovo. Od Boga príde. Konštantínov tajný kód.